No dobre, tak sa rýchlo možno, že iba tak zoznáme a dáme nejaký taký rýchlejšie tempo, dobre? Kto z vás ma pozná, kto ma nepozná? Dobre, kto ma nepozná? Dobre, to iba sa rozhybujeme trošku, dobre, super. Tak to skúsme nejako, že... Máš nejaké skrátku pre svoje meno? Lebo ja ťa neviem vyslovo. Ako? Tadis, výborne. Tadeáš, vieš niečo o mne? Vieš čo, ani nie. Chodil som na workshop, ale neviem, začal som to sledovať na Instagrame. OK. Tak to iba bežná rýchlo som si pozrel, ale... Zaujímavé, jak si získal tých 500 000. Áno, už si žhavý? Dobre. To myslím, že zaujíma asi každého. Každý chce vedieť, ako som získal 500 000 investícií do startu? Čo robíš? Čo robím? Keď si ma sleduješ na Instagrame, tak teraz tam išlo také jedno reelsko, robili sme rozhovor s Mišom Chabadom, čo je zakladateľ takého portálu, že môj Android. Nie? To evidujem niečo. Hej, nevadí. To je iba pre takých, čo majú Androidy. No. Ja som není fanúšik Androidu. Hej. Dobre, no, tak nič. Tak tam hovorím, že čo robím. A to vám poviem nakoniec. Ale možno by sme mohli spraviť také rýchle kolečko, že každý, že môžeš začať? Tadis? Že meno, že kde si, čo chceš a možno, že nejaké očakávanie. Alebo keby si bol zviera, tak aké zviera by si bol? No okej. Takže moje meno je Tadeáš, študujem na FMUK, teraz idem do 5. ročníka a študujem odbor strategický manažment. Popri tom pracujem ako asistent pre deti s poruchami na základnej škole. Podnikal som v gastre a momentálne nepodnikám, ale chcem. A momentálne skôr sa zamerám na seba a budujem seba. A očakávania od tohto, alebo? No? Očakávania? Už sa dozviem, čo robíš. Dobre, a zviera, aké by som chcel byť? Neviem. Lev? Dobre, super. Vadis, že? Vadim, hej. Vadim. Čaute, som Vadim. Práve som skončil bakalára, teraz chodím na magistra stratégia podnikania. Robím biznes analytika v IT spoločnosti. Aké mám tu očakávania, tak spoznať vás, kto čo robí a niečo o tebe viac. Ale o tebe vieme viac, lebo pozeral som tvoj LinkedIn, že máš viacero biznesov, z ktorých asi 3 je úspešných. Niekoľko predaných možno, niečo také a pomáhaš teraz novým sa rozvíjať. A keby som bol zviera, tak bol by som opica, lebo som zvedavý. Okej, super. Po slovensku rozumiem, ale nehovorím, so I can... You can speak English, okay. So, I live in Vienna now, and I'm going to study sociology in this year. And now I live in here, and I'm here just for this weekend. Okay, to learn something. Okay, yes. Cool. Nice to have you here. Experience. Okay. What animal are you doing? A bigger cat, like the wild African cat. No? Maybe? No? Okay. Takže ja som Nikolás, ja študujem momentálne, dúfam, že dokončím tento rok management na fakulte Univerzity Komenského. Od tohto som očakal v podstate, že sa dozviem, ako začať svoj vlastný nejaký startup alebo niečo také. Mojou vášňou je šach, takže dúfam, že sa mi podarí niečo v tej sfére. Moje obľúbené zviera je tučniak, neviem, či by som chcel byť, ale najviac sa mi páči tučniak. OK, super. A Linux je tučniakový, nie? Ale nemám na to. OK, super. Chcela som povedať mačku, ale takú normálnu. OK, dobre.
Ďakujem. Tak ja som Zuzka, študujem na Komenského, ale trošku iný odbor. Medicínu, ale tak nevadí. Vítaj. Tak momentálne nemám žiadnu brigádu, už som si prázdniny, kým sa dá. Tak som sa niečo nové v inej oblasti, a čiže by som bola asi načítaná niečo. Super pekné. V ktorom si ročníku? No do 4. teraz. OK. Simi? Ja som Sima, študujem na FMUK tiež na manažmente, ja som chodila na workshop. A vlastne mám viacej robot, na jednej strane doučujem, pracujem na fitku a tak ďalej, spravujem jeden Instagram. A zviera by som sa učila. Žralok. Dobre. Super. Dobre, čau, ja som Ryan. Momentálne idem do 3. ročníka, tiež na FMUK. A momentálne sa ešte venujem social media managementu na bratislavských vodárniach. Vlastne som tam niečo ako asistent toho social managera, ktorý sa snažím učiť. No a zviera, ktoré by som chcel byť, asi je, že štíka. Šťuka je super, je svižná. Ona vie ísť aj proti prúdu, ešte aj do... No, super. Tak ahojte, ja som Linda a tiež študujem na FMUK. Brigadujem v rodinnej firme, čiže skorej snažím sa nasávať čo najviac, čo sa dá, a práve preto som aj tu, aby som sa možno nejak viac rozhodla, ktorej sfére sa venovať, do čoho sa pustiť, čo ma viacej zaujíma. A ako zviera by som povedala, že... Chcela som povedať, že losos, ale nechám to na motýla. Dobre, super. Aj jedno, aj druhé. Ja som Martin a venujem sa obchodovaniu na burze. S chalami sme otvorili takú spoločnosť na to, celkovo Forex, neviem, či o niečo hovorí. Sám obchodujem na Forexe, ešte medzi tým snažím sa správať jeden Instagram jednej známej, natáčam videá pre jednu kaviareň, kde to vlastne aj strihám. A ešte mám jeden plán, rozbehnúť vlastný brand oblečenia, čo pomaličky už sa ide realizovať. A zviera by som chcel byť buď sova, alebo kojkapor. Alebo? Kojkapor. Kojkapor? Hej. Ten tiež pláva proti prúdu, ja som tiež taký, že sa vždy vychylujem, nejdem s davom. A sova možno preto, že mám veľmi rád tmu. A asi podľa mňa je tá múdrosť tam niečo zohráva. Nechcem, že vyzeralo, že som nejaký namyslený, ale podľa mňa. Okay. Ja som blbý. OK, super, tak vítaj. Dobre, tak niečo o mne. Ja som nikdy nevedel, že budem podnikať, ani mi to nenapadlo. Bol som taký typický ITčkár, takého, že čo ste videli možno že vo filme, že kapucňa, tepláky, takto za stolom, na pupku, klávesnica, 2 monitory, úplná tma v miestnosti, že úplne, že neviem, či ste videli niekedy IT Crowd, ale keď nie je to taký vtipný seriál. Tak všetko, čo tam tí ITčkári robia, tak to je reálne, to tak funguje, takže je to akože aj to pekná divočina. No a potom hovorím, že vstúpilo svetlo do môjho života. Sorry. Otvoril som žalúzie. A začal som zisťovať, lebo som chcel rásť, už som nechcel ísť do hĺbky ako ITčkár, ale chcel som pochopiť, ako funguje firma a chcel som byť technický riaditeľ. Do dnešného dňa som technickým riaditeľom nebol, ale pri tej ceste som začal robiť projektového manažera a potom som robil obchodníka a potom som robil prevádzkového na pobočke a potom som bol obchodný riaditeľ a potom som bol country manažer a potom som raz niekomu chcel niečo predať a to bol vtedy generálny riaditeľ Pantarej, OZA, Bepom, možno, že poznáte také firmy, to je knihkupectvo a veľké, 50 miliónov, 30 miliónov, 50 miliónov robili obraz vtedy. No a založili sme konzultačnú firmu, ktorá pomáhala malým stredným podnikateľom veľmi narásť. Za prvé 2 roky sme zazmluvnili cez 300 klientov, malé stredné firmy, fakt od začínajúcich podnikateľov až po firmy, čo robili 10 miliónov obrat. A strašne veľa z nich sme pomohli narásť. Dokopy v čase sme mali okolo 400 klientov. A potom to bohužiaľ, alebo chvála Bohu, nevyšlo, ťažko povedať. Život prináša rôzne situácie. No a
No a vlastne počas toho som sa stal spoluzakladateľom a spolumajiteľom niekoľkých firiem. Založil som 2 startupy, jedno sa volal Parkio, ktorý sa zaoberal parkovaním v mestách a obciach. Také, jak je tu Park do oca, tak systém pre obce, ktoré vedia riadiť parkovanie, nastavovať parkovacie politiky. No a druhý startup sa volal Zachraň včely, kde sme vyrábali takú technológiu pre včelárov. Bolo to veľké ako zápalková krabička v tvare srdiečka a sme to dávali, včelár to dá do úla a mu to povie, že pozor, idú sa ti vyrojiť včely, alebo treba vytočiť med, alebo ti umrela kráľovna a treba urobiť nejaký zásah. Čiže monitorovalo to pre toho včelára, aj monitoruje dodnes ten úl. Po 3 rokoch som podiel bol trochu donútený predať, ale predal som ho a vtedy sme dodávali do 50 krajín sveta, predali sme 30,000 zariadení. Čiže a dneska je to asi 2-krát také. No a ešte stále fungovala tá konzultačná firma, potom prišla korona a keď prišla korona, tak sme začali niektorým podnikateľom radiť zadarmo. Strašne veľa sa to dialo, že si to nevážili a neimplementovali tie rady, ktoré sme im odporúčali. A tak som si povedal, že kašlem na to, budem to robiť pre seba. A založil som firmu, ktorá sa zaoberá tým, že kupujem iné firmy a snažím sa ich zväčšiť, zlepšiť a potom predať. A druhý projekt, ktorý vy asi evidujete, Impact Nation Institute. To je firma, ktorá sa zaoberá tým, aby pomohla malým stredným firmám, ktoré majú nejaký pozitívny spoločenský dopad alebo environmentálny, zväčšiť sa, narásť. A dávame im mentoring, to je napríklad aj to, čo tu teraz robíme. Dávame im funding, čiže financujeme tie projekty a dávame im network, to znamená naše kontakty zdieľame, aby mali rýchlejšie partnerov, aby mali rýchlejšie zákazníkov, aby si overili tie svoje potenciálne nápady alebo produkty. No a pomáhame im rásť. Takže teraz robím iba 2 veci. Kúpa predaj firiem a Impact Nation Institute, čo je podpora malých stredných firiem, ktoré majú pozitívny spoločenský dopad. No a popri tom teda podcast a budujem takú obchodnú komunitu v rámci toho, ale to je vlastne iba tieto 2 veci, ktorým sa venujem. Skrátke som vám povedal? Dobre, OK. Tak. A téma bola, že ako som získal 500,000 do svojho startupu. To bolo práve do toho projektu Zachraň včely. A možno, že taká rýchla otázka, že čo si myslíte, že ako? Ako, kebyže teraz chcete zohnať nejaké peniaze do svojho projektu, tak čo by ste robili? Investor pitch pripraviť. Nejako prúvnuť to, že mám fungujúci produkt, ktorý má potenciálny trh a len potrebujem peniaze na rýchlejší rast, ktoré určite potom vrátim. Akože percentom niekým. OK, dobre, čo ďalej? Čo by ste ešte robili? Ja by som išiel cez to, že by som sa dostal do nejakého inkubátoru a na základe toho vlastne. Možno, hej. Kto vie, čo je to inkubátor? Povedz. Je to typ podnikania, ktorý sa zaoberá tým, že pomáha podnikom v začiatočnej fáze rásť, často zadarmo, pomáhajú priestormi, mentoringom a tak ďalej. A už potom je ďalší typ akcelerátor, ktorý pomáha už fungujúcim podnikom, ktoré majú úspešne nejakú históriu, tak ešte viac rozvíjať a rásť rýchlejšie. Áno. Čiže sú inkubátory, to je niekde, kde je taký, že v začiatkoch ten projekt viac. Potom sú akcelerátory, ktoré sa snažia ten rast rozvinúť, ale je to v podstate to isté. Tu to robia na základe toho, že dostali nejaký grant, v podstate aj my toto vzdelávanie máme do nejakej miery prefinancované cez Erasmus Plus program. Erasmus teda má niekoľko úrovní, jedna z tých úrovní je mobilita, keď môžete ísť do inej krajiny, študovať a výmenné programy. A plus sú tam úrovne pre firmy takéto výmenné a potom je tam vzdelávanie mládeže v rôznych oblastiach a potom je tam taká politická úroveň, že je to na šírenie nielen dobrého mena, ale aj záujmu
politického záujmu celej Európskej únie, hej, čiže to je ten najvyšší, je to vlastne vlajková loď v rámci európskych grantových schém. Funguje viac ako 30 rokov, sa mi zdá. No alebo potom získavajú podiel v tej firme za tú pomoc a prípadne dávajú ešte k tomu nejakú investíciu. Dobre, čiže akcelerátory super, alebo inkubátor. Čo ešte, ako by ste skúsili zaujať, alebo kam by ste išli? Sario je jedna z mnohých organizácií na Slovensku, ktoré dávajú rôzne granty. A čo ešte by ste skúsili? Sú rôzne, napríklad Jama Levová, hej, to už je taká show. Chodí, alebo potom je Slovenská sporiteľňa organizuje pre startupy začínajúce. Tie investičné nejaké programy. Dobre, super. Čo by ste ešte skúsili? Potom možno iným spôsobom, ale vypýtať si rovno od zákazníkov dopredu nejaké peniaze. Dobre, crowdfunding, dobre, super. Dobre, perfektne. Čo ešte? Aké sú ešte možnosti? Ako by si do svojho portfólia získal investora? No určite by som si najprv vypracoval nejaký plán celkovo, že čo to obsahuje a aby som to vedel najprv možno odprezentovať do budúcna, keby som sa s niekým stretol. Zahrnul by som možno do toho kontakty osobné známosti, že či náhodou niekoho nepoznajú, že týmto takto cez známosti. Prípadne, keď mám nejakého dobrého známeho, vybudovanú dôveru, tak možno s ním o tom sa porozprávať, že viem, že je bonitný, tak možno s ním a možno prejsť s ním a na základe aj marketing by som tam asi zahrnul a nejak si dal do povedomia medzi ľudí. OK, bonitný znamená, že má veľa peňazí. Áno. Je preživší. Áno. Dobre, super. Dobre, a koho by ste oslovili ešte? Za kým by ste išli s tým svojím projektom? Okrem teda Startup Accelerator a nejaké programy. Do banky možno. Pravdepodobne by si musela ručiť. To nie je veľmi rozumné, keď to nemusí výjsť. Môže takto pri startupoch, hej, keď máš niečo, čo je relatívne isté, že si ideš robiť Airbnb, tak, alebo zobrať hypotéku, tak to môže byť fajn. Ale tam ručíš vlastne týmito nehnuteľnosťami. No dobre, tak vám poviem, že čo? V podstate ja som veľký zástanca začínania podnikania bez peňazí a podnikania a vždy robenia vecí úplne bez peňazí. Snažím sa to presadzovať, učiť všade, lebo považujem to za tú najrozumnejšiu vec. Jednak to vytvára na teba tlak, lebo nemáš peniaze a potrebuješ ich. Druhá vec, to vytvára na teba tlak, lebo musíš byť kreatívny a kreatívna, aby si vyriešila tie situácie, ktoré ti do života chodia. A to ti umožňuje ľahšie rozmýšľať mimo tej krabice, mimo toho zaužívaného prostredia. Že väčšina ľudí uzavre tému hociakého problému tým, že na to treba peniaze, alebo toľko peniazy nemám a koniec. Ale keď vieš, že nemáš peniaze a chceš to vyriešiť, tak si nebudeš dávať toto, že OK, kde zoženiem peniaze, ale môžeš si dať si otázku, že OK, ako inak to viem vyriešiť? Možno, že bez peňazí. A keď si dáš túto otázku, tak niekedy ti napadne riešenie, ktoré bude šialené. A väčšinou to nebude hneď prvýkrát, keď si položíš tú otázku, ale v nejakom momente, keď si ju položíš už možno, že 5., 10., možno 100 krát, tak ti budú začnú napadať viac kreatívne riešenia pre tvoje problémy. No a teraz ja vám poviem príklad priamo z záchran včely. My sme, celý ten príbeh vznikol tak, že kolega dostal od jedného zákazníka alebo zákazničky včelí úl aj s rodinou. Hej, a on mal teraz doma včelí úl s rodinou, začal sa o to starať a zrazu si tie včely tam rástli, tie rodiny, tak ich rozmnožilo. Už mal 5 úlov. A
teraz sedel pri tom, takto cez víkend, jak my tu sedíme, mal pri sebe telefón, počúval tie včielky a zobral kalkulačku a vypočítal si, že mohli by sme možno predávať med, asi by to bolo profitabilné. No ale to z 5 úlov neprežiješ veľmi, takže treba ich viac. A tomu zákazníkovi, tej zákazničke, ktorá dala ten úl, dal ponuku ako odborníčke na včely, že potom s nami robiť, že urobíme včeliu farmu. Ona najprv chcela, potom sa vraj zlakla a odišla, ale my už keď sme začali, tak pokračujeme, hej, že už sme sa na tú cestu dali, tak poďme to vyskúšať. No a zrazu sme mali 200 včelstiev, čo nebola veľká investícia, pár tisíc do tých úlov. No a teraz jedna vec to bolo, že sme sa poskladali na to, druhá vec bola, že našli sme niekoho, kto by pravdepodobne chcel mať nejakú včeliu farmu, hej, investíciu. No lenže, jak sme tam sedeli, alebo jak tam sedel, tak zistil, že kokos, ale starať sa o tie včely, to je strašne namáhavé. Tam musíš raz týždenne, dvakrát týždenne, v lete aj častejšie ísť, musíš to otvoriť, skontrolovať každý jeden úl, pozrieť, nájsť, či tam je tá včelia matka, proste to je strašne veľa roboty, aj ťažká robota, lebo to sa nezdá, ale s tými plastmi, ten med alebo ten pel, to všetko má proste veľa kíl, to je proste ťažké. A keď to máš vytáčať, tak to je úplne peklo, to je robota pre otrokov, alebo pre tých, čo chodia posilňovať. No a teraz povedal, že OK, no ale my nemáme toľko času, však tu máme firmu, konzistujeme 10 hodín denne, že kedy tam budeme chodiť, tak potrebujeme to nejako monitorovať. Otvoril nejakú knižku a tam bola spomenutá 40-ročná štúdia, ktorá zistila, že včielky, napríklad keď im umrie včelia kráľovná, tak ako my, keď nám umrie niekto blízky, tak oni tie včelky tiež plačú. Hej, OK, neronia slzy, ale inak bzučia. A to je nejaký signál. Hej. A keď sa chcú niekam sťahovať, sa chcú ísť preč, tak zase inak bzučia. A dokonca 3 týždne predtým urobia nejaký signál, nejako zabzučia a potom týždeň predtým a potom 3 dní predtým, než odletia, dajú signál. A to je zvuk, hej, to je nič. To sa dá cez počítač zmeniť na nejakú frekvenciu a podľa čísla frekvencie už vieš, že čo idú robiť. Napríklad, potom tam môže byť váha, ktorá ti povie, že čo priniesli, koľko toho priniesli a tak ďalej, alebo že nasnežilo, aj to sa dozvieš. Hej, a tlak, aké je počasie a tak ďalej. Čiže zistili sme, že cez tieto senzory, keď ich vytvoríme, poskladáme, tak môžeme sa dozvedieť, čo sa tam deje. A môžeme sa to dozvedieť v našom telefóne, nemusíme tam byť. Tak ale, kokos, tak prvé čo, ideš na internet a ideš hľadať senzory. A nevidíš, nič nebolo, alebo bolo ešte strašne v plienkách, nedalo sa to získať, tak urobíme si. Však iba pre seba. Tak teraz sme to tam lepili, najali sme si študenta, brigádnika, ktorý prišiel a pomohol nám s navrhaním tých súčiastok. Normálne, že neviem, 5 € na hodinu. A niečo tam dal. Samozrejme, kolega aj celkom do toho vyznal, aj do programovania, takže to bolo akože bonus pre nás, ale keby nie, tak to niekde nájdeme v tom trhu. No a teraz sme mali vytvorený taký prototyp, to bola taká guča káblov. Normálne to bolo také, že pospájané, ani tam nemali tú doštičku, normálne tak tam trčali kábliky a už nám to niečo meralo a sme to dávali do toho úla a potom sme zistili, že to zalepia tie včely propolisom a že čo s tým treba robiť. A zrazu guča káblov a stálo nás to, ja neviem, 150 € investícia? Nie viac, že máš tu 10 €? No a kebyže sa tu poskladáme, tak pravdepodobne by sme túto práve teraz mali 150 €, hej? Čiže že na to nepotrebuješ veľa peňazí, alebo niekedy ani to, hej? Možno, že nájdeš nejakého modelára, nadšenca, ktorý to aj zafinancuje, lebo je nadšenec. A teraz, keby som nemal peniaze, tak čo robím? Tak kontakty sú kontrakty, to hovorí ten Grant Cardone a to je, len si to preložíš do slovenčiny, tak to je iba, že však niekoho musím stretnúť, pre koho to bude dostatočne zaujímavé, aby sa do toho nejako vložil. A nemusí do toho dať zase peniaze,
možno, že on pozná niekoho, kto má na sklade veľa súčiastok, s ktorým nevieš čo s tým a hej, že za každým človekom je ďalších 250 ľudí, ktorí by prišli na jeho pohreb alebo na jeho svadbu. Za každým jedným, to sa volá, že Joe Girard je najlepší obchodník na svete, zapísaný v Guinnessovej knihe rekordov. Za jeden rok predal 1400 aut a on práve toto zistil, že išiel niekomu na svadbu a spýtal sa toho organizátora, že koľko tu je hostí. Povedal, že no asi 250 ľudí, hej. A z jednu stranu a 250 ľudí, to sú veľké svadby v Amerike. A potom prišiel niekomu na pohreb a tiež mu povedal, že asi 250 ľudí prišlo na pohreb. Čiže každý jeden človek má približne vo svojej sieti alebo za sebou ďalších 250 ľudí, ktorým sa je schopný pochváliť alebo posťažovať alebo im odovzdať nejakú informáciu. Čiže toto je taký pohľad na vec, že ako byť resourceful, to znamená ako vidieť a mať v tom prostredí tie zdroje. A pritom som ešte nepoužil ani korunu svoje. No a teraz sme išli na nejakú výstavu, tam sme si vybavili grant za 1500 €, sme podali žiadosť, preplatili nám výstavu aj so stánkom, prišli sme tam a čo sme tam mali? Jeden piknikový oskladací stolík, ktorý sme niekomu babičke zobrali z povaly, alebo z suterénu. Dali sme tam obrús, vytlačili sme na tlačiarni popis a mal som tam z dreva vyrezané srdiečko, ktoré bolo zariaté takou živicou, epoxidom. Vyzerá to akože v pohode. To je také, ako keby bolo v strede sklenené, tak by som to povedal. A mali sme tam tú guču káblov. A teraz to bola včelárska výstava. A teraz chodili okolo ľudia a ja im hovorím, že dobrý, pozrite, máme niečo, tu je napísané, čo to všetko vie robiť, alebo bude vyhodnocovať. Dneska to vyzerá takto, takáto guča káblov a takto to bude vyzerať, keď to bude o 3 mesiace vonku. Bude to stáť len 59 €. Chceli by ste také v predpredaji? No to by som chcel. Tak viete čo, tu mám papierik, napíšte mi tu meno, e-mail, telefón a počet kusov, koľko chcete a to je záväzná objednávka. A podpísali mi to a zrazu som mal 100 podpísaných papierikov. A teraz som prišiel a s tými papierikmi som sa takto ovieval a chodil som po rôznych inštitúciách, ľuďoch a jeden z tých ľudí, ktorých som stretol, bolo tak, že som si všimol článok, ktorý hovoril, že ideme založiť fond. A videl som, že bude na nejakej konferencii. Našťastie tá konferencia bola zadarmo, tak som tam nabehol a keď bola prestávka, tak som za ním prišiel. Dobrý deň, viete čo, čítal som váš článok. Wow, vy ste čítali môj článok? Sa zaujímaš o niekoho, tak on sa začne zaujímať o teba. Že veľmi sa mi to páčilo, čo idete robiť. No a povedal som tie veci, ktoré sa mi skutočne páčili a povedal som, že my máme taký projekt, ktorý by vás veľmi mohol zaujímať. Áno, no povedzte. No, ideme vyriešiť tento problém, lebo sme zistili, že ho majú včelári a takýto tu má potenciál. No pošlite mi pitch deck, to je prezentácia predajná. To sme si hovorili na niektorom z workshopov, ako to má vyzerať. Sú ináč online, pre tých, ktorí to nevideli, na Impact Nation Institute YouTube. A poslali sme mu a on povedal, že dobre. Ale toto bol až krok X. Predtým sme mali problém s tými, chceli sme 200 úlov. Takže ešte na tej konferencii, ešte predtým som zavolal kamarátovi, že či by nechcel investovať. Taký ITčkár. Paradoxne, predstavte si, niektorí ITčkári dobre zarábajú. A 90% z nich má na háku investovanie, stravujú sa, zabávajú alebo niečo, dajú si do bytu alebo tak. Ale nájde sa tam pár ľudí, ktorí by možno, že pár jednotiek, desiatok tisíc bolo ochotných investovať. A toto bol môj známy kamarát a tak mu volám, čau, chceli by sme pár tisíc, až desiatok tisíc. Nechceš investovať? Dám ti za to 2%. A on že, to znie zaujímavo, prečo nie? Hej, super. A
A on vtedy ešte nevedel veľa investovaní do startupov, tak on súhlasil s akýmikoľvek podmienkami, ktoré som mu povedal. Hej? A bolo to šťastie? Možno áno. A možno, že to bolo, že som oslovil toľko ľudí, že neexistovalo, aby mi niekto nepovedal, že áno. To je štatistika. No a potom na tej konferencii, kde som ukazoval tú guču káblov, tak prišiel chlapík a ja hovorím, že a toto je taká vec a toto bude perfektné a tu mi to podpíš, že koľko chceš 5 kusov, že to je zaujímavé. A on že, a kedy to bude hotové? No, že ja hovorím, že viete čo, podľa toho, kedy sa nám podarí uzavrieť investičné kolo. Vy hľadáte investora? No, že áno, hľadáme investora. Tak ja by som investoval koľko chcete peňazí? A ja, že no tak zbierame, že prvých 100 000. A on hovorí, že no celé vám to asi neviem dať, ale nejakú časť by som dal 50 000. Nakoniec dal 70 000. A ten druhý kamoš dal 30 000. Vybavené. Znie to jednoducho? OK, bolo medzi tým veľa krokov. Získali sme, postavili sme farmu. Jak trúľo od rána do večera som robil, konzultoval, predával, riešil. Večer som o 8:30 volal včelárom, lebo o 8 som skončil, tak som si sadol do gauču, dal som si nejaké jedlo a potom som si sadol a robil som prieskum. Dobrý, a čoho sa najviac bavíte na vašom včelstve? A ako dlho už robíte toto? A čo by bolo perfektné, keby ste vedeli na diaľku monitorovať? A koľko by ste boli ochotní zaplatiť za to, aby vám niekto vyriešil tento problém? A vypísal som si pár desiatok, skoro 100 dotazníkov. Cez telefón som to robil po večeroch. A mal som informácie, že ako mám dať cenu, ako to mám nazvať, aké funkcie by boli potrebné. No a samozrejme, keď som potom mal všetko toto, zainvestované 200 včelstiev, už sme skúšali ten prototyp. Zatiaľ som použil takmer 0 svojich peňazí. Bože, či som na tom trošku aj nezarobil, ale skôr nie ako áno, lebo som robil deň noc. Lebo provízia bola z predaja, hej, my máme nastavené ako firma od začiatku, že keď niečo predáš, tak máš toho provízku, hej, takže samozrejme my sme to nechávali tie peniaze vo firme, ale to neznamená, že keď toto nespravíš, že si nevieš vyplatiť provízku, hej, čiže idem späť. No a možno, že to som preskočil. Zabudol som, že požiadal som o ďalší grant a to bolo tak napomedzi toho, jak som riešil tých investorov, kde bol grant, ktorý preplatil mentorov. A čítam ten grant, že koľko z mentorov my nepotrebujeme, však my sme tí, čo mentorujú. A potom čítam, že môže to byť aj softwarový vývoj. Paráda. Tak sme najali programátorov, ktorí sa preplatili cez tento grant. Bolo to 25 000, museli sme to dať superhrubej mzde, takže reálne oni dostali 18 000 hrubej, čiže v čistej, ja neviem, 13-15 000. Ale pomohlo nám to zase niekam posunúť, ten projekt. Medzi týmito dvoma investormi bol ešte iný, ten dal 50 000, na ňo som zabudol. Ten si zobral nejakú časť firmy. Ale potom zistil, že chce z firmy vystúpiť. A to sme nechceš v startupe človeka, ktorý bude vystupovať, motanica. No ale dobre, tak potom som vlastne našiel tohto na tej konferencii a vymenilo sa to, čas sa zaplatil, vystúpil a boli tam. No a potom som išiel, mali sme to už nejako otestované, niečo sme robili a povedali sme si, že už máme v Číne výrobu, ktoré nám robili také počty kusov. Ja som ešte po večeroch kresil, ako to má vyzerať tá doska, kde sa tie súčiastky dávajú. A to sme si objednávali z Číny za 10 alebo 15 eur. Teraz to k nám cestovalo 3 týždne, na to nemáš čas. Keď podnikáš, tak musíš konať rýchlo. Nemôžeš čakať, lebo ti ujde vlak. Takže prečítal som si, ako to robiť doma a po nociach som dával do kyseliny tie doštičky, aby sme mali kam dávať tie súčiastky a motanica. Nevadí, vyriešilo sa. No a potom sme zistili, že je to asi také veľké. A našli sme chlapíka, ktorý bol génius na súčiastky a on nám z takej krabičky spravil niečo, čo bolo veľké ako 2 eurovka.
Dobre, ne? Brutal Genius, stálo to pár korún. Preplatili sme ho cez mentoring. Bol jeden z tých 3 mentorov, ktorí sme mali. Jeden robil hardware a 2 robili programovanie. Čiže super. No a potom som si prečítal ten článok, išiel som za tým investorom a hovorím mu, že, alebo potenciálnym investorom, hovorím mu, že no, tak viete čo, ja by som od vás chcel nejaké peniaze. My už máme prvých 100 objednávok, už sme získali prvé nejakých investorov, už máme hotový prototyp, ktorý sa testuje, už máme spravený prieskum, už máme, to všetko som im vymenoval, čo sme mali, už máme zminiaturizovanú verziu, potrebujeme ďalší rozvojový kapitál, potrebujeme peniaze na ďalší rozvoj. Takže znie to zaujímavé, ale viete čo, musíme sa dohodnúť rýchlo, lebo sa za chvíľku, viete, o to veľký záujem. Dobre, sadnime si. Zrazu sme s niekým sedeli, odprezentovali sme prezentáciu, páčilo sa im to, niekoľkokrát sme si sadli, povedal som, že iba 700 000 chcem. Tých tam vykotilo. A potom kolega povedal, že viete čo, ak sa dohodneme rýchlo, aj 350. Mali sme šťastie, zafungovalo to, dohodli sme sa, dostali nejaký podiel, všetci sme sa akože ponížili na podiely, dali. No a už sme mali 50 som získal prvých, potom som získal 100, plus som získal 100, ďalších 25 na grante, plus som získal 350 od týchto a potom som išiel do nejakej medzinárodnej súťaže, lebo som sa zúčastnil všetkých startupových súťaží a mal som šťastie, lebo som bol v súťaži, ktorú som vyhral. A išiel som do Anglicka na 3 dní sa akože akcelerovať, naučiť prezentovať a potom sme v Holandsku na jednej veľkej konferencii mali súťaž a tam sme prezentovali riešenie. To sme nevyhrali, nezvládol som to, som bol príliš pyšný. Niekedy sa stáva, keď sa vám darí, že vám uletí dekel. A možno to nie je dôvod, prečo som to nezvládol, možno, že tam boli lepšie projekty. Ale bola tam aj súťaž v rámci toho, že divácky fanúšik, že ktorý je pre divákov najlepší projekt. No a vlastne tam mali hlasovať jednotlivé krajiny. Tak čo sme my spravili? Súťaž na Facebooku, dali sme do toho 2000 €, aby sa to šírilo proste, že vyhraj iPhone, zahlasuj v tejto online súťaži. A my zo Slovenska sme skončili druhý a celý čas sme boli prví. Mali sme, že najprv 10 000 hlasov, potom že 20, potom že 30. Už sme mali 38 000 hlasov a boli sme celý čas prví. A hovoríme si, že tak to by sme mohli získať, lebo prvá cena bola 50 000 €. A z večera na ráno, pred uzavretím súťaže, Brazílci pustili kampaň. Begeši. Brazílčanov je len 300 miliónov, to nie je veľa, že? Oproti Slovensku 5 miliónovému. A paradox, čo som sa veľa naučil, v Brazílii oni všetci fungujú na tých Instagramoch a online. To tam je proste veľmi populárne a všetci radi hlasujú za Brazíliu. Hej, však aj futbaloví fanúšici a tak. Takže oni z večera na ráno z 10 000 hlasov mali 60. A my sme ten večer ešte prikúrili do kampane a dostali sme ešte ďalších 10 000, čiže niekde, keď sa zavrela súťaž, tak sme mali 48 000 hlasov z malého Slovenska. Takže sme skončili druhý a dostali sme za to 30 000 €. Teraz neviem, či som to popočítal správne, ale to je niekde okolo 500 000, ktoré pritiekli do tej firmy v čase. Je to dosť pozliepané, že? Tak ja to nazývam, že robím networky. Že poznávaš ľudí a presne ľudia poznajú ľudí. Ľudia poznajú ľudí, to nestačí, že sa tu poznáme, ale za každým je niekto ďalší. A preto sa moc neoplatí páliť mosty. Hej, že keď z tejto firmy som bol donútený odísť, tak je to tak, proste stane sa. Bola to veľká škola a
ale niečo mi to zase dalo, hej? Čo dneska využívam mnohonásobne viac. Takže, máte nejaké otázky? Kto by chcel dostať od investora 350 000? Myslím, že každý. Hej. A kto už dostal prvých 10 eur? Od niekoho dostal 10 eur? Tak prvých 100, prvých 1000, hej, že proste netreba, samozrejme ideš po tých veľkých číslach a chceš byť podporený, ale ty nesmieš ísť len po tých číslach. Tá cesta je, že ja robím aj bez toho, aj keď nedostanem, tak stále na tom robím. A robím a snažím sa mať výsledky a snažím sa to polepiť, pomotať, trošku zainvestujem. Že aj tí investori majú radi, keď ja som odovzdaný tomu projektu. Keď to nie je len, že dajte mi peniaze a ja to urobím. Hej, alebo dajte mi ľudí a to urobím. Nie, to je o tom, že ja robím aj bez ľudí, aj bez peňazí. Oni to vidia a povedia si, že tento je životoschopný, alebo táto je životaschopná, táto tomu dáva pozornosť, táto sa do toho investovala. Hej, tento sa do toho investoval. A o to ľahšie ti potom tie prostriedky dajú. Všetko ostatné je pozlátko. Nemáš dokonalú prezentáciu? Nevadí. Lebo keď stretneš dosť veľa ľudí, tak niektorí tú prezentáciu aj nebudú vidieť a dajú ti peniaze. Keď stretneš dosť veľa ľudí a dosť veľa ľudí ťa odmietne, tak získaš toľko spätnej väzby, že budeš vedieť, čo v tej prezentácii máš spraviť lepšie. Je to robota? Je. Je na konci nejaký úspech? Možno. Možno nie. Nevidie to? Paráda. Ďalší projekt. Ale keď som sa prvýkrát potkol, tak to neznamená, že nepokračujem, hej? Už ideš so skúsenosťami. Ideš so skúsenosťami. Ale pokračuješ aj v tom projekte, že aj tí investori to radi počujú, že túto som si narazil nos, túto som si zlomil palec na nohe, túto ma doštípalo 40 včiel, keď sme to presúvali. Oni radi vidia to, že som prekonával prekážky. Dobre. Tak čo? Vždy treba byť proste oddaný tomu projektu, že to je asi najdôležitejšie. Dôležitejšie, je to dôležité byť oddaný tomu projektu, ale dôležité je aj robiť tie aktivity správne, hej? To znamená, že robiť ich s výsledkom. Ja sa nejdem za tým investorom porozprávať, že buďme kamaráti a poviem mu, že ja čo robím a že on sa mi ponúkne, že mi dá peniaze. Nie. Ja buď za ním idem s tým, ináč to je taká rada. Keď chcete od niekoho peniaze, pýtajte si radu. Keď chcete od niekoho radu, pýtajte si peniaze. Pôjdete za investorom a vypýtate si peniaze, tak on sa bude pozerať na to, čo všetko je chybné na tom projekte a bude vám radiť, že čo musíte ešte zmeniť, aby vám dal peniaze. Ale keď si prídete poradu, tak on bude najprv chcieť vedieť, o čom je ten projekt, vy mu ho odprezentujete, on sa zaujíma a zrazu zistí, že toto je sexy nápad, možno, že by som vám dal aj peniaze. No dobre, to bol taký monológ, takže kľudne sa ešte pýtajte. Koľko si mal rokov? 30? Možno, že 33? Neviem. Začínal som asi, takže echt podnikať som mal sa mi za 28? Nepamätám si. Ak to tak zjednodušene poviem, tak si povedal vlastne, že každá prekážka je dobrá, ale počas tohto projektu bola nejaká prekážka, kedy si sa fakt, že zastavil a povedal si, že fú, toto neviem, ako by som sám vyriešil. Nie, to v mojom vesmíre nie je. A keď nadviažem, že čo robíš s neriešiteľnými vecami? Také nie sú. A to chápem, ale to ide ti, že wow, povedz, čo robíš s tým?
U mňa nie je, že koniec, u mňa je, že ako. Hej, tá prekážka je len proste príliš vysoká, aby si ju zdolal v tom momente. Musíš na ňu dorásť. Ale ja teraz riešim, ako bez peňazí kúpim dve nehnuteľnosti na Azorských ostrovoch, každá stojí 1 600 000. A chcem ich vlastniť, hej. Ideálne drvivú väčšinu z nich. Ja teraz, minulý rok som kúpil firmu, ktorá robí 2 milióny obrat, 150 000 zisk. Použil som veľmi málo svojich peňazí, že jednotky tisíc. A kupoval som ju pri valuácii 900 000. Reálne všetky tie problémy, ktoré som musel prekonať, niektoré som videl ako neprekonateľné. Proste mal som spoločníka, ktorý bol na jednu stranu génius, na druhú stranu strašne voči ľuďom, voči každému pálil mosty, bol hrozný. A mňa to bolelo, lebo ja taký nie som. A nevedel som sa hýbať, lebo normálne som bol skľúčený. Tu som mi šlapal po vajcach v úvodzovkách. Alebo kopal ma na solár, to je jedno, ako si to povieme, hej, ale vtedy som nevedel, čo s tým. To bola až neprekonateľná situácia pre mňa. Vieš, teraz hrozilo, že tá firma skrachuje. Ja som si nikdy nevedel predstaviť, že mne nejaký projekt zlyhá. Ja robím všetko preto, aby tá firma alebo čokoľvek, čo robím, aby to prešlo. To je nemysliteľné. A teraz zrazu to príde. Ty kokos, taká bomba na nos. No ale dneska vidím, že vďaka tomu ja prídem bosý, šiltovečke, kráťase, krátke rukavy, za chlapíkom, čo má firmu 20 miliónov eur obrat v zime, po snehu takto. A ja som mu napísal, že chcem kúpiť jeho firmu. A teraz prídem na to stretnutie a iba uvidím v jeho očiach v prvých 5 minútach, jak ma zbada, že koho som si to sem pozval. A on, že mám na vás 5 minút. A o 1,5 hodinu mu hovorím, že prepáčte, ja už fakt musím ísť. Ale keď vrátim 15 rokov dozadu, tak som musel byť v obleku, v kravatičke, lebo som na to nemal, lebo som nemal tie informácie, nevedel som, čo je pre tým ľudí dôležité, lebo musel som minimálne si odobrať tú prekážku, že prvý dojem, že to je štenia, ktorému ešte ani brada nerastie, hej. Musel som to nejako prekonať, tak som si snažil čo najviac zjednodušiť ten život. Dneska mi je to jedno. Vyhodíš ma, no dobre, čo. Ale je mi to jedno, pretože všetky tie prekážky, ktoré som prekonal, mi dali toľko skúseností, že dneska je málo situácií, z ktorých ja neviem výjsť. A už mám nastavenie mysle, že posralo sa to? Á, super. Čo ideme robiť? Takže neexistuje v môjom vesmíre prekážky. Je to len, že teraz tam nie som. A že ako sa tam viem dostať. Čo musím mať asi v hlave, aby som sa tam dostal. Poznáte toho Granta Cardoneho? Áno. A videli ste to, že bol v takom seriáli, že Undercover Billionaire? Nie? A videli ste niekto ten seriál? Videl si ho? Čo povieš? Nedokúpal som to dokonca, ale všetky som to videl. Aha. A vieš čo, ako Grant Cardone je strašne taký ten nepríjemný hustler, čo sa ti snaží na to. Je hyper, ale... Ja by som si extrémne to nebavil, asi on to dokázal tušovať. Pozri, ale väčšina ľudí, ktorí sa s ním stretli, tak ti povedia, že to je extrémne príjemný človek a že, vieš, v sociálnych médiách on má masku, on potrebuje pritiahnuť pozornosť. Pre neho tá pozornosť má hodnotu, on dá jeden status a ten má hodnotu 10 miliónov, lebo niečo predá cez to, hej? Lebo má toľkú pozornosť. Ale na tom stretnutí jemu už párkrát šlapli po prstoch, už kopli ho do žalúdka, hej, že on si prešiel toľkými sračkami, že on už je vytrénovaný tým, že príde na to stretnutie a akceptujú a je príjemný pre tých ľudí, lebo
lebo si prešiel tie nepríjemné veci. No a teraz, keby si dopozeral, tak tam bol, oni urobili takú vec, ja vám to vysvetlím, že zobrali miliardárov a hodili ich do cudzieho mesta, kde ich nepoznajú, zobrali im telefón, dali im $100, dali im cudzí telefón s telefónnym číslom a internetom a dali im starú dodávku s plnou nádržou. Dodávka za $2000, hej, že úplne rozpadávajúce sa auto. A mali 3 mesiace na to, aby vytvorili firmu, ktorá má hodnotu 1 milión eur. A nemohli použiť svoje kontakty, nemohli použiť peniaze, jediné čo mohli, svoje vedomosti. A on bol schopný za 3 mesiace vytvoriť firmu, ktorá mala hodnotu 5,5 milióna. Za 3 mesiace. A spravil by viac, lenže mu zakázali. Lebo on išiel riešiť kúpu nehnuteľnosti, ktorá mala hodnotu viac ako 10 miliónov. Bez peňazí. Bez peňazí išiel kúpiť nehnuteľnosť, ktorá mala hodnotu viac ako 10 miliónov. A prečo to mohol? No lebo už to urobil toľkokrát, toľko prekážok pri tom nakupovaní nehnuteľnosti. On má dneska nehnuteľnosti v hodnote 4 miliárd, alebo možno, že už aj 6. Ale on to toľkokrát spravil, že on už vie. Čiže to nie je o ničom inom, iba robiť. A tešiť sa z každej prekážky. Áno, bol tam aj druhý, ten prvý, s ktorým to robili, sa volal má taký, že grid Stearns Bern Stearns, neviem, to je jedno, spomeniem si. A on nevytvoril, on mal 3 mesiace, vybudoval reštauráciu, ktorú vlastnil, ktorá mala hodnotu $750,000, čo za 3 mesiace mega, hej. A na konci seriálu ukázali, že on bol po rakovine, nemohol jesť ani piť, musel sa krmiť cez trubičku, celé zle. Takto mu trčala trubička a do nej si niečo a teraz ani nikto z tých ľudí, s ktorými robil, to nevedel. A spravil to bez peňazí, bez všetkého, že tam, kde bol Grant Cardone, to spojili ešte s 2 miliardárkami a každá z nich vybudovala niečo. Jedna vybudovala obchod, ako je Tesco, ale také niečo. A to malo hodnotu 1 100 000. A druhá vybudovala startup, ktorý bol, že výživové, také tie šoty, také čo majú tie ginger a tak také bio šoty. Za 3 mesiace to spravilo, malo to viac ako 1 milión valuáciu. A tá vedela presne, čo ide robiť. Tá druhá sa hľadala. A nakoniec to proste 70 krát zmenila za tie 3 mesiace a spravila niečo brutálne. Grant Cardone tiež mal nejakú svoju stratégiu, ale tiež v začiatku nevedel, čo ide robiť. Čiže ty len potrebuješ čím skôr získať tie vedomosti, to je všetko. A dneska už je otázka, že kde zoženiem tie vedomosti na to, aby som to vedel spraviť, aby som vedel preskočiť ten level. Aby som vedel hrať väčšiu hru. Strašne veľa kecám. Som taký motivátor, že? Všetci sa hrniete teraz podnikať. Takže čo? Budeme mať vonku jeden podcast o nejaký čas, podľa mňa mesiac, 2. Teraz sme to natočili, to je asi najdlhší podcast, ktorý sme natočili, má 2,5 hodiny, alebo možno, že skoro 3. A môj kamarát tam hovorí o tom, že ako za 3 mesiace vybudovať s 1500 eurami majetok v hodnote 1,5 milióna. To bude zaujímavá téma. Tak potom sledujte 1,5 chlapa. To bude zaujímavé.
Dobre, máte nejaké otázky? Zaplatili by ste mi 350 € za hodinu poradenstva? Hej, dáš taký iný pohľad, možno čo niekto potrebuje alebo hľadá sa a dáš také usmernenie, že rozprávaš a každý, keď ide za tebou, čo niečím podniká, gastro, hocičo, tak mu tam dáš ten svoj príbeh a on si to pretaví do toho svojho a to vie aplikovať. Je to tak? Mal by si mi aj 500? Tak, jak si rozprával, tak teraz som nad tým rozmýšľal ja u seba. Hej? So všetkým. Super. Teším sa. A to bola taká začiatočnícka vec. Hej. No, dali by ste mi aj 500 za poradenstvo? Hej. Ja som dostal 750 € za 5 minút. Ušetril som tej firme 1 000 000. Oplatilo sa? Tak som sa chytal za hlavu, že ja debil, mal som si 10 000 vypýtať. Dali by mi to? Dali. 5 minút roboty. Zdvihol som telefón, dvakrát som zatelefonoval, to bolo celá robota. Čauko, prosím ťa, ako je toto? Aha, díky, vieš mi to naceniť? Pošli, díky. Po obede som mal Excel. Čauko, posielam ti to hotové. Díky, čau. To bola celá robota. Slúžite kontakty. To je, že Vedia pomôcť aj niekedy. robil som strašne veľa toho a ja sa pozerám na to vždycky, ako ľuďom pomôcť. A to je to isté, čo je vlastne vaša investícia do seba. Aj lekárky. Možno, že hej, ale možno, že keď niekomu zachráni život, vieš, teraz je veľký trend črevný mikrobióm. Viem toho strašne veľa, ale strašne málo zároveň. Do povrchu ja idem, vieš, tak potom machrujem, vieš, že poznám, viem, čo to je črevný mikrobióm. Kto vie, čo to je črevný mikrobióm? Povedz. Aha. Takže viete, čo robia? Oni dneska transplantujú črevný mikrobióm. Preložím vám to do ľudskej reči, alebo čo ste si pod tým predstavili? Áno. Zoberú zdravému človeku z čriev jeho obsah a strčia ti to alebo tomu chorému, nemusí to tebe. Ale samozrejme, teraz som to vulgárne popísal. Oni extrahujú len tie baktérie. Že nemáš tam všetku tú vlákninu. To je zaujímavosti. To je... Mohli by si aj vy niečo povedať, alebo to môžeme kľudne ukončiť. Dáme si fotečku pred a po. Vyzeráte strašne nadšene.